Človek nemusí byť ani šéf kuchár, aby mu niekto nepošramotil duševné zdravie. Ja som tiež kuchárka, teda nie som kuchárka, ale doma varím. A pozvala som jedných našich priateľov na večeru a rozhodla som sa, že uvarím telací perkelt. No a išla som kúpiť meso, mám známeho mesiara, takého súkromného, tak som zašla teda k nemu a jedna taká prišla neskôr a predbehla ma a povedala mu, narežte mi z karé takých 8 rezňov. No on ju, pravda, že ja môj známy zastavil a povedal, moment, hneď to bude, len odrežem tejto panej z telacej nohy. Už tak toto ani... Nebolo to smiešne. Nie. Ale možno nám nedošlo. Povedal by som, strata času. No, bolo. A tak som sa snažila, ale to je to ginko. No tak... Zachráni to takto.